Dobrý deň, milí diváci. Vítam vás v ďalšom podcaste Tomáša Magu. Dneska sa budeme baviť o poistení nehnuteľnosti a na čo si dať pri tom pozor. Ahoj Tomáš. Ahoj Sonia. Pozdravujem divákov. Dobrý deň. Dobrý deň. Tomáš, na Slovensku je mnoho ľudí, ktorí nemajú svoju nehnuteľnosť poistenú, prípadne ju majú poistenú iba čiastočne. A na internete kolujú rôzne videá s rôznymi názormi od realitných investorov a od developerov, ktorí navádzajú klientov k tomu, aby svoj majetok podpoisťovali. Čo si o tom myslíš? Pred pár rokmi som bol na konferencii a tam sa hovorilo o tom, že až 80% nehnuteľností je podpoistených, z tých nehnuteľností, ktoré sú poistené. No a máme podľa štatistiky okolo 40% nehnuteľností, ktoré nie sú poistené vôbec. A častokrát počúvam od maklérov aj z trhu a takto, že je veľká konkurencia, že je málo roboty. Tak toto je ukazovateľ, že tej roboty máme ako na kostole a že skrátka máme čo robiť, aj keby tých maklérov bolo 2-krát, 3-krát viac, tak tej práce je dostatok. Inak tieto čísla sú dosť alarmujúce a zarážajúce. Čo sa týka toho názoru, že či poisťovať alebo nepoisťovať nehnuteľnosť, tak keď sa chcú ľudia radiť názormi takýchto rôznych influencerov, developerov, ktorí rozprávajú, že je zbytočné si poisťovať majetok na rôzne rizika, že stačí len povedzme na výšku úveru a tak ďalej, tak tie udalosti sa dejú a môžu potom maximálne napísať tí ľudia do modrého z neba a dúfať, že na nich vyjde rada, že ten výlov za nimi príde. Takže ľudia by sa určite mali radiť s odborníkmi. Stáva sa niekedy nešťastie ľuďom a zvyknú sa potom robiť zbierky, kedy sa ľudia skladajú, aby vlastne zaplatili tie škody druhým ľuďom, tú náhradu. A aký pohľad máš na toto, teda, že či si ľudia nevedia pomôcť navzájom, keď sa niečo stane? Áno, ľudia k tomu častokrát inklinujú, že poďme sa zoskupiť a poďme tej rodine pri tom nešťastí pomôcť. Ono je to síce pekné, ale tu si treba uvedomiť, že ľudia by nemali suplovať poisťovne a ekonomické subjekty. Zasahuje to do toho zdravého chodu ekonomiky aj do toho takého spoločenského vnímania, že hovoril som štatistiku, koľko nehnuteľností na Slovensku je nepoistených. A ľudia sú potom nastavení, avšak zložia sami. Lenže ja to berem aj z hľadiska tej ekonomiky, že proste tí ľudia nemôžu suplovať inštitúcie, ktoré na to vznikli, aby tu boli. A ďalší faktor je, prečo by som sa ja mal skladať na niekoho nezodpovednosť. Proste keď niekto nie je ochotný zaplatiť 100-200 eur ročne za poistenie nehnuteľnosti a potom sa mu niečo stane, a vyplakáva v novinách, že nemá z čoho žiť, ale častokrát možno, nehovorím, že je to pravidlo, ale vznikla tá škoda, častokrát môže vzniknúť aj z nedbanlivosti toho človeka, tak prečo by som mal ja doplácať na jeho nezodpovednosť? To už ani potom nie je náhodná udalosť, lebo tie veci sa bežne dejú. Tie udalosti však poisťovne každý rok zverejňujú škodovosť, akú majú. A keď sa človek vedome rozhodne, že si ten majetok nebude chrániť, tak prečo by sa ľudia mali skladať na nezodpovednosť toho klienta? Ja som za to, aby sa ľudia skladali na také zbierky, kde ľudia nemôžu za to nešťastie a kde naozaj nevedia tie faktory ovplyvniť a nie ľudia, ktorí proste šetria a sú nezodpovední. Čiže odporúčaš, aby si ľudia dali poistiť svoju nehnuteľnosť? Áno, určite. A teraz ma ešte napadol jeden príklad a to je trocha vtipná historka. Ešte z čias, keď som začínal vo financiách, tak viackrát bola u mňa v kancelárii jedna pani a rozhodovala sa, či poistiť svoju nehnuteľnosť. Respektíve tam
ona primárne chcela poistiť len tú domácnosť, bývala v byte. A ako začínajúci maklér človek chce každý obchod, takže bola u mňa viackrát. A pamätám si, že nakoniec mi dala také stanovisko, že ešte počká, či si ten byt poistí, že podľa toho, či budú búrky, či bude pršať. Že taký celkom pohľad, ako rozmýšľajú niektorí ľudia, ako pristupujú k poisteniu. Len keď už prídu tie búrky, tak už bude neskoro. A čo by mala podľa teba obsahovať kvalitne nastavená zmluva? No, a tak sú také, povedzme, 3 základné pripoistenia, ktoré by mala obsahovať každá zmluva. A potom sú ešte rôzne pripoistenia, ktoré už sa dajú, povedzme, už tá zmluva aj obsahuje, alebo sa dajú pripoistiť. V rámci toho poistenia nehnuteľnosti je dôležité poistenie samotnej nehnuteľnosti, čiže tej stavby a tých stavebných súčastí. Potom je poistenie domácnosti, no a zodpovednosť za škodu, či už z nehnuteľnosti alebo z domácnosti. Čiže ja keď spôsobím tú škodu na svojej domácnosti? Nemusím to byť len ja, môže to byť aj sused. Čiže keby ja som niekomu spôsobila tú škodu, tak to mám poistené? To je už zodpovednosť, kebyže ty spôsobíš niekomu škodu. Hej? Ale to môžu nastať aj javy, ktoré nespôsobí tretia osoba, ale vzniknú tie škody z domácnosti, napríklad nejaký skrat, alebo ja neviem, praskne nejaké vodovodné potrubie, alebo môže prasknúť akvárium, čokoľvek, tak vznikne ti škoda. No a potom sú škody tretích strán, ktoré nevieš ovplyvniť a tam zase tiež je dobre mať poistku, lebo nemáš istotu, či je poistená tá vedľajšia domácnosť. Ale keď máš poistku ty, tak poisťovňa ti pošle peniaze a ona si potom už vymáha tie peniaze od toho, kto spôsobil tú škodu. Pokiaľ majú obaja poistku, tak si to poisťovne riešia medzi sebou. Poďme si to rozobrať detailnejšie. Začneme tým, aký je rozdiel medzi poistením nehnuteľnosti a poistením domácnosti. Také absolútne laické a základné rozdelenie je, že nehnuteľnosť je pevná stavba. No a domácnosť je v podstate, keby otočíte tú nehnuteľnosť naopak, tak v princípe všetko, čo spadne, patrí do domácnosti. Takže ten hnuteľný majetok, ktorý nie je, povedzme, pevnou súčasťou danej nehnuteľnosti. A ešte raz tú tvoju otázku, ako si to formulovala? Aký je rozdiel medzi poistením nehnuteľnosti a poistením domácnosti? Že čo si mám predstaviť pod tým, čo je tá nehnuteľnosť a čo je domácnosť? A teda, že či potrebujem vôbec obidve veci poisťovať? Áno, takže toto som vlastne zodpovedal a potrebuješ určite obidvoje, lebo na tú domácnosť aj nehnuteľnosť sú potom naviazané ešte aj tie zodpovednosti. Či už z nehnuteľnosti alebo za členov domácnosti. Takže treba mať poistenú aj tú nehnuteľnosť, aj tú domácnosť. Je dobré mať poistené aj nehnuteľnosť, aj domácnosť v rámci jednej poisťovne? Alebo si to môžem rozložiť, jedno mať poistené v jednej poisťovni a druhé v druhej, podľa toho, čo je výhodnejšie pre mňa? Áno. Stretol som sa v rámci praxe viackrát, že ľudia takto špekulovali a dokonca samotní poisťováci alebo makléri k tomu navádzali klienta a mysleli si, aký geniálny plán klientovi vymysleli, že ušetrí pár eur tým, že mu to nakombinujú. Len tu treba dávať veľký pozor a určite to neodporúčam riešiť takto, pretože aj keď je dané, že čo je nehnuteľnosť a čo je domácnosť, tak naprieč poisťovňami sú rozdiely, že jedna poisťovňa bere danú vec, povedzme ešte už ako nehnuteľnosť a iná poisťovňa to môže brať ako domácnosť. Napríklad to môžu byť stávané skrine, alebo klimatizácia, ktorá je povedzme len voľne položená a nie je napríklad primontovaná a tých rozdielov je strašne veľa. A mohlo by sa stať, že klient má takto rozdelenú domácnosť a nehnuteľnosť v dvoch rôznych poisťovniach a nastane poistná udalosť a nemuselo by sa to vzťahovať ani na jednu poisťovňu a tým pádom klient nemá nárok na poistné plnenie. Takže určite nemá zmysel špekulovať a treba sa vždycky poisťovať v jednej poisťovni. Poďme k poisteniu bytu. Ako by mal vyzerať dobre poistený byt?
Štandardne sa hovorí, že byty by sa mali poisťovať na trhovú hodnotu. A tie zmluvy by sa mali aktualizovať aspoň každých 5-6 rokov, lebo ceny tých nehnuteľností v čase rastú. Avšak na Slovensku máme aj veľa lokalít, kde trhová hodnota tých nehnuteľností, za koľko by dokázali tí klienti kúpiť alebo predať danú nehnuteľnosť, môže byť nižšia ako tá, povedzme, technická hodnota alebo východisková hodnota, za ktorú dokážem v danom čase postaviť tú nehnuteľnosť. V niektorých lokalitách v rámci Slovenska, napríklad Spiš, Gemer a takéto chudobnejšie oblasti, tak v takýchto lokalitách sú tie rozdiely naozaj markantné, že kúpite tam dom za 15 000, ale vy ho nedokážete postaviť za 15 000 a niekedy majú reálne tú hodnotu tých nehnuteľností, za ktorou by boli schopní ľudia postaviť ten daný objekt, tú danú nehnuteľnosť, aj 3, 4, 5, dokonca až 10 krát násobne väčšiu hodnotu. A napríklad pri bytoch by zásadný problém vznikal pri čiastkových škodách, lebo povedzme, ak kúpite byt za 35 000, ale technická hodnota je 90 000, škody, ktoré by nastali, aj potrebujete opraviť tú nehnuteľnosť, tak tá poistka by vám proste nepostačovala na pokrytie všetkých tých nákladov. Takže čo sa týka tej hodnoty, za koľko to poistiť, to nie je jednoznačné a treba ku každému prípadu pristupovať individuálne. A ani samotné poisťovne nevedia povedať presne, že ako máte na akú hodnotu máte danú nehnuteľnosť poistiť. Naozaj ku každému prípadu treba pristupovať individuálne. A keď je takáto atypická situácia, tak sa treba poradiť aj s danou poisťovňou, že na akú poistnú sumu to mám reálne poistiť, aby aj daná poisťovňa bola informovaná o tejto skutočnosti. A klient mal istotu, že má ten majetok naozaj chránený, lebo ľudia majú tendenciu poisťovať to povedzme len na tú trhovú hodnotu. Však za viac to nepredám, väčšiu cenu to nemá. No ale otázka, či to dokáže s aktuálnymi cenami, ktoré na trhu sú v rámci materiálu a všetkého, takú nehnuteľnosť, takú istú postaviť. No a vznikajú tam takéto rozdiely, takže na toto treba dávať veľký pozor. Takže štandardne v tých rozvinutých oblastiach je podstatná tá trhová cena, ale v tých menších oblastiach, kde sú tie nehnuteľnosti lacné, sa treba pozerať aj na tú východiskovú alebo technickú hodnotu nehnuteľnosti. A ako je to v prípade poistenia domácnosti, že na akú hodnotu by som si mala poistiť svoj byt? Tak ako som spomínal v úvode, väčšina nehnuteľností na Slovensku je podpoistených a to sa týka nielen nehnuteľnosti, ale aj tej domácnosti, toho zariadenia. A keď som pozeral nejakú štatistiku spred pár rokov, tak priemerná poistná suma na Slovensku na poistenie domácnosti v minulosti bola v priemere okolo 300 000 slovenských korún. Ešte na slovenské koruny. Dnes je tá priemerná poistná suma podľa štatistik poisťovne 10 000 eur. Čiže vlastne stále to isté aj po dlhých rokoch. A keď si vezmeme, že nastala by takáto udalosť a klient príde o veškerý majetok a proste všetko povedzme zhorí alebo je zničené vodou, nejakým živlom alebo čímkoľvek, tak tých 10 000 je proste málo. Dneska ľudia majú drahú elektroniku, počítače, televízory, keby majú nakupovať všetko, oblečenie, absolútne všetko, že nemajú nič. Že si zachránili, povedzme, z tej horiacej nehnuteľnosti, že sú radi, že si zachránili holý život, tak tých 10 000 je strašne málo. Ja som nastavený tak, že minimálne, taká minimálna základná čiastka je 20 000, čo je, to sú takí klienti, ktorí do toho nechcú dávať veľa a povedia, avšak tam nemám drahý nábytok, nemám tam veci. A potom tí klienti, ktorí už majú, povedzme, naozaj toho veľa, tak proste treba sa s nimi o tom porozprávať, čo všetko tam máte, urobiť možno aj nejaký, nech si oni spravia nejaký súpis, že koľko peňazí by potrebovali na všetko. A tam napríklad minulý jeden klient povedal, že chce domácnosť poistiť na 100 000 eur. A keď má taký majetok, tak je to naozaj relevantné. Ale potom je dôležité aj to dokazovanie, lebo keď nastane tá poistná udalosť,
tak ak nemáte doklad, že ste mali taký a taký televízor, taký a taký gauč, takej a takej hodnote, tak skrátka oni vám budú plniť priemernú hodnotu, keby to bolo napríklad len poškodenie toho gauča, hej, že nie je totálka celá domácnosť, tak oni vám budú plniť len priemernú hodnotu priemerného gauča. Ak by už bola totálka, tak tam idú do tej výšky, tej poistnej sumy. Pokiaľ, ale tiež zase musíte dokladovať, že toto ste tam naozaj mali, lebo tá poisťovňa nevie. A je veľa poistných podvodov, aj ľudia si vymýšľajú, mal som taký drahý televízor a tak ďalej. Takže treba mať odložené bločky, faktúry, všetko fotiť, ideálne keď máte fotky aj pred poistnou udalosťou. A keď už nastane tá poistná udalosť, tak mať naozaj dostatok dôkazov pre tú poisťovňu, že naozaj mal som takéto a takéto hodnote ten majetok. A zase ma napadla jedna historka. Mám dlhodobých klientov, ktorí, keď som s nimi začal spolupracovať, tak menili občianske a nechceli ma s tým zaťažovať a oni si obehali tie inštitúcie a išli zmeniť údaje. To som im potom hovoril, že do budúcna ma so všetkým treba kontaktovať, že na to som tu, že vy nemáte dôvod chodiť po pobočkách, ale tak obehali si to. Ale potom som bol aj rád, lebo získali ďalšie skúsenosti a tam sa im... Na pobočke sa im proste poisťovák vysmieval, že či majú doma zlaté kľúčky, lebo mali domácnosť poistenú na 20 000. No a on sa im doslova vysmiel, či majú nehnuteľnosť poistenú, prečo majú na 20 000, že to je absolútne veľa, že to je zbytočné, že stačí na 5-6 tisíc alebo nejakú takúto hodnotu povedal. A ja som bol niekde na návšteve, tak sa ma na to pýtali, že ako to vlastne je. Tak som im to vysvetlil a boli vďační, hej, za tú moju prácu, že to nemusia riešiť s takýmito ľuďmi, ktorí nie sú proste v tej problematike dostatočne zbehli, znali a naozaj podpoisťujú klientom ten majetok. Však to len keď si vezmem, že televízor koľko stojí a to keď tam mám aj notebook a neviem, nejaké veci ešte, tak to 20 000 nazbiera veľmi rýchlo. To máš riadne drahý televízor a notebook. No ako notebooky vedia byť drahé. Ale ja som kupoval som si minulý televízor a videl som v Alze televízor za 40 000 eur. Tak to už musí byť aký. A tak možno mám doma aj bicykle a tak, čiže... Jasné. To sa nazbiera veľmi Áno, a to je ďalšia vec, však dneska aj tie celkovo bicykle alebo aj elektrobicykle, to je všetko súčasť domácnosti a je to, stojí to dosť peňazí, rádovo tisíckach eur a sú dneska bežne ľudia, ktorí si kúpia za 10 000 bicykel a proste, keď majú poistenú domácnosť na 10 000, lebo nejaký poisťovák im povedal, že to stačí, tak budú mať problém. No. Inak k tomu podpoisteniu tu mám ešte jednu takú historku, na ktorú som pozabudol a mám ju v poznámkach. Raz som bol na takom stretnutí, kde bola aj klientka, aj maklér z jednej maklerskej poisťovne, ktorí predávali jednu poisťovňu. A to bolo tiež celkom vtipná, ale až nešťastná situácia. A poviem to hlavne kvôli tomu, lebo ľudia riešia pri tom poistení hlavne cenu. No a naozaj je dôležité, s kým tieto témy, túto problematiku riešite, preberáte, lebo tento pán bol síce v poisťovnici 20 rokov, ale on nechápal základným problémom, základnej problematike a klientka mala byť za 120 000 a on jej odporúčal poistiť ho len na 60 000. A keď som do toho vstúpil a argumentoval som, ako funguje podpoistenie a tak ďalej, a on, že čo sa môže stať, že vy ste už videli horieť panel, hej, že čo sa s tým by to môže stať, že to je zbytočne, to sú zbytočné vyhodené peniaze. Ten pán dokonca nešla mu kalkulačka v rámci tej ich poisťovne, tak prepočítaval sadzby ručne podľa nejakého sadzobníka, ktorý mal. To bol taký rok 2018, čo už vtedy bolo absurdné v tej dobe. No a žiaľ, klientka nedala na toho odborníka, ale rozhodla sa emočne, lebo pánko šedivý v starom prašivom obleku povedal, že stačí na 60 000 a jeho ponuka bola
výrazne lacnejšia ako tá moja, tak sa rozhodla, že proste si to poistí takto. No je ťažké vyznať sa v tom, pochopiť to a potom ľudia, áno, viac sa tak rozhodujú nie racionálne, ale... Ešte mám otázku k tým bytom. Samotné bytovky sú poistené, tak či mi nestačí poistiť si v rámci bytu iba domácnosť? Áno, aj toto je častý argument mnohých ľudí a určite nestačí. Vždy je potrebné mať poistenú aj tú nehnuteľnosť, ten byt, pretože čo sa týka týchto zmluv poistiek na bytovky, tak oni sa primárne týkajú len tých spoločných priestorov, takže váš majetok neochránia a častokrát oni neaktualizujú tie poistky dlhé roky. Tie zmluvy sú zastaralé a sú veľmi podpoistené tie nehnuteľnosti. Takže tam nastávajú situácie, kedy proste to poistné plnenie nepostačuje na to, aby sa tá škoda zastrešila, opravila. No a vznikajú, minule som čítal článok o takej spornej udalosti, kedy sa nevedelo jednoznačne vyhodnotiť, či sa jedná o priestor, vznikla nejaká škoda na potrubí, vytopilo niekoľko bytov. A klienti boli v tom, že sa jedná o spoločný priestor. Ale poisťovňa vyhodnotila, že to nie je spoločný priestor a nebol. Patrilo to už k bytu toho poškodeného a poisťovňa odmietla poistné plnenie z takejto spoločnej poistky a tam vznikla viacerým rodinám na viacerých bytoch škoda. No a keby mali len to poistenie domácnosti a toto bola škoda z nehnuteľnosti, tak proste nedostane nikto ani cent. Takže vždy treba. A ďalšia vec, ja môžem spôsobiť škodu komukoľvek, napríklad susedovi v rámci tej nehnuteľnosti. Vytopím ho, požiar, čokoľvek. No a ak nemám poistenú nehnuteľnosť, tak nemám ani zodpovednosť z tej nehnuteľnosti, takže nie som krytý. Susedovi vznikne škoda, napríklad, ja neviem, 15 000 eur. Ja si myslím, avšak mám poistku, no krytý reálne nie, on nemá poistku a nemôže mať ani za zlé poisťovne, že neplnila, keď si to raz nekúpil ten klient. Takže vždy treba mať poistenú aj tú nehnuteľnosť, chránim si svoj majetok, takisto domácnosť a dobre nastavené tie zodpovednosti za škodu. Rozumiem. Ako si správne poistiť rodinný dom? Na internete nedávno zaznelo, že si stačí poistiť dom len vo výške, v ktorej ho dokážem postaviť. A v ňom je už aj tá cena pozemku. No a že keď to dám za nejakú vyššiu hodnotu, tak potom budem zbytočne nadpoistená. Áno. Pamätám si tento rozhovor jedného nemenovaného pána. No a tiež tu je viac pohľadov, ako poistiť tú nehnuteľnosť, ten rodinný dom a stanoviť tú hodnotu. A tiež je to téma na diskusiu s tými poisťovňami, lebo častokrát aj tie poisťovne povedia, že stačí povedzme na trhovú hodnotu. A niekto povie, že stačí na technickú hodnotu alebo východiskovú hodnotu. Predstavme si situáciu, že vznikne totálna škoda. A z domu sú ruiny. Tak toto sa často nerozoberá, aké sú reálne náklady na odpratanie všetkých tých sutín. To niekedy vyjde v desiatkách tisíc eur. Že vám vyhorí dom, nemáte kde bývať. A teraz máte tam pozemok, chcete tam postaviť povedzme ďalší. A potrebujete odpratať tie sutiny, ten zvyšok stavby, ktorý zostal. Tak potrebujete v prvom rade peniaze na odpratanie tých ruín, vyčistiť ten pozemok. A to stojí naozaj dosť peňazí, aj času, energie. Potom povedzme, že chcete postaviť nehnuteľnosť. To tiež trvá nejaký čas a otázka je, že kde budete bývať za ten čas.
No a povedzme, že je situácia, že je mladá rodina, kam pôjde a nemá im kto pomôcť, tak toto sú všetko individuálne veci, ktoré treba potom, keď je nehnuteľnosť založená hypotékou, zaťažená hypotékou, tak treba takúto situáciu komunikovať aj s poisťovňou, aj s bankou, aj s tým maklérom a riešiť to a nájsť nejakú rozumnú cestu. A niekedy môže byť rýchlejšia varianta kúpiť novú nehnuteľnosť, kde sa viem hneď nasťahovať, fungovať. Ak mám dobre nastavenú poistku v dobrej poisťovni, tak odpracujú všetky tie ruiny, tie sútiny a všetko, čo tam zostalo. Mám pozemok a v čase môžem, povedzme, niečo spraviť s tým pozemkom alebo tam postaviť nový dom. Tak sú dneska aj tie drevodomy alebo povedzme tie kontajnerové domy, kde človeku postavia tú nehnuteľnosť aj povedzme za pár týždňov alebo aj skôr. Ale väčšina nehnuteľností je povedzme murovaných zatiaľ na Slovensku. Tak to proste trvá nejaký čas, kým sa tá nehnuteľnosť postaví. A mnohí ľudia, keď vedia, čo všetko dali do tej stavby, čo ich to stálo energie, peňazí, tak neviem, či by po takejto tragickej udalosti mali energiu hneď začať riešiť stavbu a všetky tieto veci. Takže neriešil som v rámci praxe totálnu škodu. Takže tie pohľady sú rôzne, ale pozerám sa na to z rôznych aspektov. A teraz je zase tá situácia, že keby som to nastavovala na tú technickú alebo len na tú trhovú hodnotu, tak môžu byť lokality, kde dokážem postaviť tú nehnuteľnosť za menej peňazí, a že tá trhová cena je oveľa vyššia. A môžu byť lokality, kde tá trhová cena je naozaj nízka. Ako tu mám príklad niekde pri Rožňave. Hodnota domu 15 000, ale za 15 000 ten dom proste nepostavíte. Áno. Že tá hodnota toho domu reálne, tá technická, už po tej amortizácii alebo východisko v aktuálnom čase, keď to stávali, bola až 150 000 eur. A mnoho ľudí povie, ale 150 000, to by mi za ten dom nikto nedal. A to je zbytočné poisťovať na takúto hodnotu. No a tam si treba uvedomiť, že ale ja nepostavím za 15 000 ten dom. A tam je to aj dosť komplikované, že poisťovne nekomunikujú v tomto smere jednoznačne a naozaj tieto prípady treba k nim pristupovať individuálne a ešte pred dojednaním zmluvy všetko prebrať s tým klientom a komunikovať aj s poisťovňou, že na akú poistnú sumu reálne mám tú nehnuteľnosť poistiť a keď ho aj povedzme dám na vyššiu poistnú sumu, lebo takúto má povedzme technickú hodnotu, tá nehnuteľnosť, budete mi to aj plniť. Takže nie je to vôbec jednoduchá téma. Ja si pamätám rôzne školenia, kde nám štandardne hovorili nehnuteľnosti, byty poisťujte na trhovú cenu a domy na takú hodnotu, za akú dokážete postaviť. Lenže nikdy sa nešlo na tých produktových školeniach, ktoré som ja zažil, takto do hĺbky. Takže je to naozaj téma, o ktorej by sa malo diskutovať viac. A aj klienti si musia uvedomiť, že proste poistenie nehnuteľnosti vôbec nie je jednoduchá vec. Hlavne v takýchto lokalitách a na Slovensku ich je dosť. Tak ideálne je byť tak poistený, aby človek, keď nastane, dajme tomu, tá totálna škoda, tak vedel si hneď zabezpečiť ďalšie bývanie a nemusel teraz čakať na nejaké verejné zbierky alebo hľadať iné riešenia. Tak zbierky už doplomne, ale tam je veľa faktorov, ktoré aj rôznych pripoistení, ktoré tie poisťovne aj obsahujú. Keď si vezmeme, stala sa tá tragédia, myslím, že to bolo v Prešove, tá bytovka. Ten plyn, čo toto vybuchlo to celé. Áno. A ľudia častokrát argumentujú, že poisťovne aj tak neplnia. Proste toto je také zaužívané v rámci tej spoločnosti, čo je absurdné, lebo práve pri takýchto udalostiach sa poisťovne pretekajú, ktorá bude plniť prvá, ale ktorá bude plniť lepšie. A
a rýchlejšie a dá klientovi ten servis a bude pri tom klientovi v tej ťažkej udalosti. Pretože pre nich je to dobrá spätná väzba potom, keď sú tí ľudia spokojní. A napríklad v rámci asistenčných služieb máte, keď sa stane takáto vec, tak zavoláte na asistenčnú linku, povedia vám, že napríklad zavoláte si taxík, ubytujte sa tam a tam, toto je najbližší hotel, ktorý tam máte. Máte nárok na, povedzme, takýto počet nocí, čo vám do takejto sumy, čo vám poisťovňa preplatí v rámci vašej poistky. Hej, takže nemusíte volať rodine známym, že kde idem spať v prípade takejto udalosti, zavolať na asistenčnú linku a v priebehu pol hodiny ste už niekde ubytovaní na hoteli v nejakom zariadení a preplatí to poisťovňa. A toto je tá pridaná hodnota tých poistiek, kde sú aj rozdiely, a dosť veľké rozdiely bývajú v rámci tých poisťovní, a ktoré človek nerieši a častokrát si ani neuvedomuje, keď aj vznikne takáto udalosť, že klient má na to nárok. Takže naozaj tam je veľmi veľa vecí, alebo aj v rámci asistenčných služieb, keď môže sa človek vymknúť, bežná vec, tak častokrát majú toho zámočníka preplateného, alebo aj v rámci asistenčnej linky vám zavolajú najbližšieho možného, vybavia to a on tam povedzme do pol hodiny príde a odomkne vám tie dvere a poisťovňa to preplatí. Čiže to viem tiež zahrnúť do poistky? To už býva častokrát v rámci tých asistenčných služieb, že je to tej zmluve zahrnuté a tých udalostí je množstvo. Napríklad človeku sa stane nejaký úraz, je hospitalizovaný, nevládny, treba, upratať nehnuteľnosť, treba nakúpiť pre rodinu a tak ďalej, tak môžu využiť tú asistenčnú linku a tí pracovníci, tie externé firmy, ktoré sú zazmluvnené s danou poisťovňou, tak to spravia za vás, poriadia vám byt, upracujú, navaria, nakúpia. Zase nebudú vám robiť veľký rodinný vianočný nákup, hej, také tie nevyhnutné veci. Ale funguje to, ľudia to využívajú. Niekedy tí, čo už majú skúsenosti, tak to aj zneužívajú pred sviatkami a takto. Ale sú to naozaj, je to dobrá vec. Mňa by zaujímalo, možno ešte načriem trochu do témy, keď je človek v prenajme. A ako to teda riešiť s poistkou, pretože tú poistku rieši vlastník nehnuteľnosti, pokiaľ dobre viem. Áno. A keď som v prenajme a mám v tom byte svoje nejaké veci, ktoré sú aj dosť hodnotné, priniesiem si tam príklad nejakú techniku, elektrotechniku a nastane nejaký požiar, zničí sa to a teda viem si to nejak poistiť tiež? Áno, niektoré poisťovne ponúkajú aj poistenie nájomníkov, takže ty si to vieš takýmto spôsobom vykryť. A treba sa potom dohodnúť aj s tým majiteľom toho bytu, že aby to bolo všetko v poriadku, tak ako má byť. A zodpovednosť za škodu si tam viem poistiť? Zodpovednosť rieši vlastník toho bytu a človek, ktorý má, povedzme v rámci domácnosti, ktorý má trvalý pobyt k danej nehnuteľnosti a v rámci nehnuteľnosti majiteľ tej nehnuteľnosti. Zodpovednosť, keď bývaš napríklad v nájme a máš napríklad trvalé bydlisko u rodičov, tak občiansku zodpovednosť si vieš vyriešiť, máš krytú v rámci tej poistky, ktorú majú rodičia na tom rodičovskom byte, kde máš ty trvalý pobyt. Tak v rámci tej občianskej zodpovednosti to tam máš kryté. Z nehnuteľnosti, keby vznikla nejaká škoda v tom priestore, kde bývaš, v tom nájme, tak to má vykryté ten majiteľ toho bytu. Jasné. No pravdepodobnosť, že nastane totálna škoda nehnuteľnosti je malá a nestačí mi teda poistiť si tú nehnuteľnosť nejak čiastočne iba na nejakú čiastočnú škodu? Pamätám si aj na takéto argumenty niektorých klientov, že chceli na tom ušetriť a špekulovali, ako ušetriť, ale to je absurdné. V rámci poistenia funguje podpoistenie. Vám vznikne napríklad povedzme, že by ste mali nehnuteľnosť podpoistenú o 50%. A vznikne na nehnuteľnosti škoda za 60 000 eur. Reálne vy potrebujete 60 000 eur, aby ste tú škodu vyriešili. Ale ak máte nehnuteľnosť podpoistenú, tak sa kráti poistné plnenie o mieru podpoistenia. To znamená, že ak vy máte nehnuteľnosť podpoistenú napríklad o tých 50%,
tak poisťovňa vám z tej škody, z tých 60 000 vyplatí len 30. Takže to nevyrieši vašu situáciu. Ušetrili ste možno pár desiatok eur ročne na poistnom, možno ešte menej. A teraz musíte zaplatiť 30 000. Ako poznám veľa takýchto ľudí, ktorí takto, tak ich volám žgrloši, ale sami seba obabrú. Nemá to zmysel. A to sa, keď je niekto podpoistený, tak to nastáva vtedy, keď si poistí, dajme tomu len na 10 000 celkovo tú nehnuteľnosť domácnosti, že za nízku sumu, alebo kedy k tomu dochádza? K tomu podpoisteniu? Tak príklad, máš byt za 200 000 a poistíš si ho len na 100 000. Alebo dom. Hej, tak skrátka, keď je raz hodnota tej nehnuteľnosti 200 a ty si ho poistila na 100, tak miera podpoistenia je 50%. A to znamená, že väčšinou bývajú tie čiastočné škody. Tak vznikne škoda za 20 000 eur, miera podpoistenia je 50%, tak to je jedno, že si poistený na 100 000 a škoda bola 20 000. Proste ty si podpoistila nehnuteľnosť, takže poisťovňa ti vyplní len polovicu. Takže ak bola škoda 20 000, dajú ti len 10. No a keď mi časom narastie hodnota tej nehnuteľnosti, ale mám poistené len na tú predošlú nižšiu hodnotu, tak potom tiež dochádza k tomu podpoisteniu. Áno, z dlhodobého hľadiska ceny tých nehnuteľností rastú. Takže určite treba pravidelne tie zmluvy aktualizovať, ideálne každých 5-6 rokov. Ak bol napríklad nejaký výraznejší nárast na tom realitnom trhu, tak v lokalitách, kde tie ceny povedzme narastli markantnejšie, tak sa treba stretnúť, treba kontaktovať svojho poradcu a opýtať sa ho, či má dobre poistenú nehnuteľnosť. Tiež si treba uvedomiť, že tí poradcovia, tí schopní majú toho veľa a aj keď sú nejaké zásadnejšie zmeny alebo takto kontaktuje ten poradca toho klienta, ale tiež nemôže len čakať klient, kedy sa mi ten poradca ozve, ak proste toho klienta niečo trápi alebo chce sa v niečom uistiť, zvinúť telefón, napísať e-mail a opýtať sa. A väčšinou potom, keď upravím tú poistku, tak robím ju novú, alebo viem tú súčasnú nejako prerobiť na tú vyššiu hodnotu? Je to individuálne. V princípe, ak to riešime k výročiu, je to jedno, pretože tam si nič nepredplácate. Tie novšie zmluvy majú častokrát lepšie poistné podmienky, aj veľakrát lepšiu cenu. Niektoré zmeny dávajú poisťovne verejným prísľubom, ale nie vždy to platí a nie každá poisťovňa ku každej zmene takto pristupuje. Takže keď má človek staršiu poistnú zmluvu, vždy je lepšie urobiť novú za aktuálnych podmienok a človek má istotu, že má ten aktuálny produkt. Tie produkty sa stále vylepšujú, inovujú. No a dá sa samozrejme pracovať aj s tou existujúcou zmluvou, navýšiť krytie. To je už na zvážení makléra, čo je, povedzme, pre daného klienta lepšie alebo možno aj efektívnejšie. Lebo veľa klientov sa vytešuje, že má lacnú poistku, že platí málo, len poistenie nefunguje, že za málo peňazí veľa muziky. Buď to máte kryté a máte to nastavené dobre, alebo nemáte a potom budete nemielo prekvapení, ak sa niečo stane. No a čo sa týka revíznych kontrol, keď mám poistenie, tak som povinná robiť nejaké pravidelné revízne kontroly na nehnuteľnosti a ako to robiť, aby to bolo správne, keď budem potrebovať vyplatiť poistné plnenie. Áno, na to sa častokrát zabúda, alebo to ľudia zanedbávajú, že vzniknú škody následkom toho, že napríklad nebola vykonaná pravidelná revízna kontrola. A tam si treba uvedomiť, že ak tam bolo niečo zo strany toho majiteľa zanedbané, tak už to nie je náhodná udalosť. Je to dôsledok toho, že ten klient niečo zanedbal.
a tam si treba naozaj dávať pozor, aby sa dodržiavali tie limity a riešilo sa to naozaj u ľudí, ktorí majú licenciu a máte potvrdenie, že tá kontrola tam už bola. Kontroluje sa elektrika, plyn, komíny, potom aj v rámci bytoviek sú špecifické ešte revízie, výťahy, hasiace prístroje a tak ďalej. Je na to vyhláška, ako často sa to má kontrolovať. Pri, povedzme, tých bytoch, čo sa týka napríklad tej elektriky, tak štandardne je to tých 5 rokov. Keď má niekto plyn v dome, tak tam aj každý rok je potrebné. Ak má niekto, či už v bytovom dome alebo v dome komín, tak tam musí byť revízia každý rok. Ale je to potom aj individuálne od nehnuteľnosti a od toho typu paliva, ktoré používa ten človek. A tam si treba naštudovať vždycky, že aké časté sú povinné tie kontroly, lebo niekto môže mať iný typ paliva a napríklad tá ročná kontrola napríklad toho komína už u neho nemusí postačovať a je tam napríklad potrebných niekoľko prehliadok za rok tých revízií. Takže minule sa ma jeden klient pýtal, že kúpil byt a ten byt nemá v poriadku elektriku a zistil, že je tam proste závada a že ho to bude stáť celkom aj dosť peňazí to vymeniť. A že v prípade, že by teraz nastala škoda, že na čo si dať pozor, tak som povedal, že tieto revízie nech si dá všetko skontrolovať, nech má doklad. No a pokiaľ to nie je v poriadku, tak to musí hneď riešiť, to musí hneď meniť. Lebo ak nastane poistná udalosť a bude to mojím zavinením, tak poisťovňa môže krátiť poistné plnenie alebo nemusí plniť vôbec. Jasné. Mňa zaujíma to poistenie za spôsobenú škodu, teda to poistenie zodpovednosti. Či by si mi to vedel tak nejak lepšie ešte vysvetliť? Áno. Existujú v rámci toho poistenia nehnuteľnosti dva typy poistenia zodpovednosti za škodu. Prvá je zodpovednosť nehnuteľnosti, čiže ja môžem tou nehnuteľnosťou spôsobiť škodu. Druhá je zodpovednosť z domácnosti. Ja ako človek, ktorý povedzme bývam v danej nehnuteľnosti, tak môžem spôsobiť tretím osobám škodu na zdraví alebo na majetku. A to môžem spraviť nielen v mieste tej nehnuteľnosti, ale kdekoľvek sa nachádzam v rámci celého sveta. Poďme k tej zodpovednosti z nehnuteľnosti. Najlepšie to asi bude na nejakých príkladoch. Také štandardné vytopenie. Vytopím suseda. To je zodpovednosť, ktorú spôsobila nehnuteľnosť. Takže je to z nehnuteľnosti. Škoda, ktorú spôsobila nehnuteľnosť. Môže mať na okne kvetináč, padne niekomu na hlavu alebo na auto. To je z nehnuteľnosti, lebo to spadlo z tej nehnuteľnosti. Čiže môže mi vyhorieť byt a začne horiť aj susedov. Je to škoda z nehnuteľnosti. Takže všetko, čo sa týka tej nehnuteľnosti, akákoľvek škoda, tak je to zodpovednosť nehnuteľnosti. Tu si treba uvedomiť aj, že treba správne nastaviť tie poistné sumy. Väčšinou, drvivá väčšina klientov to má nastavené na veľmi smiešné poistné sumy. Tam tie škody bývajú častokrát extrémne. Klient má nastavenú zodpovednosť na 50-100 tisíc a jeho pričinením vytopí 4 byty, ktoré majú hodnotu, ja neviem, 1 000 000 eur. A má to nastavené na povedzme 100 tisíc. Čo teraz? To isté je zodpovednosť domácnosti. Veľa príkladov, ktoré ma napadajú. Jeden z nich napríklad, máš deti, ideš na predajňu do nejakého elektra a dieťa zhodí drahý televízor. Škoda, ja neviem, 3000 eur. No, je to zodpovednosť za člena toho domácnosti, lebo to dieťa je členom tej domácnosti. Takže ak máš poistku a máš ju nastavenú dobre, tak si to vieš uplatniť z tejto zmluvy. Iný príklad, ja neviem, a toto je reálny príklad, ktorý si pamätám ešte z obdobia, keď som začínal vo financiách. Čiže to mohlo byť 10-12 rokov dozadu. Rozprávali nám, že Slovenka sa išla niekde lyžovať do zahraničia a narazila do nejakého zahraničného turistu. No a spôsobila mu škodu na zdraví. No a v zahraničí sa ľudia bežne súdia. No a vznikli tam aj nejaké trvalé následky. No a od tohto
klienta, ktorý do nej nechtiac narazil na tých lyžiach, vysúdila čiastku 300 000 eur. A to bolo v období, keď tá hodnota tých peňazí bola niekde inde, lebo je to 10-12 rokov dozadu. No, to bolo dosť. No. Aj dneska je to dosť, ale vtedy to bolo ešte o dosť viac. Kebyže to klient nemá poistené takúto vec, tak odkiaľ vezme tie peniaze? Musí to proste zaplatiť. Ak má dobre nastavenú tú poistku, tak to za neho zaplatí tá poisťovňa. Teraz keď si vezmeme, že častokrát aj tí makléri, aj tí poisťovací poisťujú toho klienta na čiastky ako 100, 200, no aj 250, 300 tisíc je málo. Preto niektoré poisťovne už výrazne zvýhli tie limity a je možné povedzme klienta poistiť na 500 000, 1 000 000 eur alebo 2 milióny a má to svoje opodstatnenie a nie je to vôbec drahé. Takže tí makléri, ktorí sa snažia robiť komplikované finančné plány a ušetriť každý cent klientovi a bijú sa do prs, akú robia dobrú robotu, no nerobia dobrú robotu, lebo dobrý maklér ti nebude šetriť každé euro, ale bude sa pozerať na tú hodnotu, ktorú za to dostaneš a bude počítať aj s takýmito udalosťami. Takisto ako môžeš spôsobiť niekomu škodu na zdraví, môžeš spôsobiť niekomu ďalšiemu škodu na majetku. Je to napríklad z zodpovednosti, máš zviera, máš psa, pohrízne niekoho, aj takéto veci sa dajú uplatniť. Je to naozaj veľa. V rámci tej domácnosti sa to krytie vzťahuje štandardne na celý svet. Takže aj keď cestuješ, môžeš niekomu spôsobiť škodu na majetku alebo na zdraví, vieš si to uplatniť z takejto zmluvy. Čiže z poistenia domácnosti áno. mi to platí takto tá zodpovednosť. Áno. Keď ju tam máš dojednanú a tam je potom dôležité na akú poistnú sumu. Čiže sa to nevzťahuje len na nejaké nehnuteľnosti, akože na nejaké domácnosti, že v rámci tých nehnuteľností, ale všade možne. To je jasné dané proste. Zodpovednosť nehnuteľnosti, škoda, ktorú spôsobí moja nehnuteľnosť. Zodpovednosť domácnosti, škoda, ktorú spôsobí člen tej domácnosti ďalším osobám, či už na majetku alebo na zdraví. Rozumiem. Dobre. Čiže v rámci samotnej poistnej zmluvy existujú rôzne pripoistenia, ako napríklad asistenčné služby, existuje aj poistenie bicykla alebo nejakého iného majetku, pripoistenie zvierat, kyberrizika a podobne. Čiže čo všetko si viem pripoistiť, ako to funguje? Niektoré z týchto rizik, ktoré si menovala, sú tam už automaticky, väčšinou, už ako asistenčné služby, ale aj tam je ten rozsah rôzny v závislosti od toho, aký balík si klient dojedná. Takže neodporúčam balíkové riešenia štýlu vyberiem si najlacnejší balík, je vždycky tie najvyššie balíky. A tých možností, čo si môže človek dojednať, tých pripoistení je veľa. Na Slovensku sa napríklad menej využíva také rizika ako právna asistencia, aj keď už niektorí makléri tu dávajú viac do popredia, že tam máte právnika, ktorý je proste na telefóne, dávam právnu radu a tak ďalej. Dosť, alebo väčší záujem je o tie kyberrizika, cyberrizika, kde dneska sme všetci digitálni, sme na sociálnych sieťach, tých podvodov je strašne veľa a tam je naozaj široké rozpätie, čo všetko si tým klient vie kryť od takých udalostí, ako napríklad podvodný e-shop. Klient zaplatí za nejaký tovar a nepríde mu, tak cez takúto poistku si to vie uplatniť, že tá poisťovňa to vyrieši za ňoho. Riešia tie poisťovne aj také veci, ako povedzme šikana na internete. Je toho veľa, čo sa dá v rámci, čo zahŕňajú tie kyberrizika a je to zaujímavé pri poistení a nestojí to vôbec veľa. A keď si vezmeme, ak sa dobre pamätám, tak štandardne to stojí okolo povedzme 30-35 eur na rok. Čo za takúto službu, keď tých udalostí a podvodov je stále viac a viac, si myslím, že nie je až tak veľa. No a v rámci tých asistenčných služieb, tak ako som už spomínal, je tam množstvo vecí, ktoré za vás vyrieši tá asistenčná služba a pomôže vám. Potom aj tie domáce zvieratá nejakým spôsobom sa dajú pripoistiť. Je o to záujem. Existuje aj poistenie bicyklov. Len napríklad, ak sa jedná o samotné poistenie domácnosti, tam treba tiež rozlišovať. Niektoré poisťovne
to majú automaticky dané, že napríklad aj keď máš v pivnici bicykel alebo v garáži alebo niekde, tak že nie je priamo v tom byte, tak máš ukrytý, ale treba dávať pozor, tam je jasne definované, že musí byť prekonaná prekážka. A každá poisťovňa má v tomto aj rozdiely, že čo všetko musí byť. Hej, že keby si mala len bicykel zamknutý niekde pred domom, tak nie je uzamknutý, nie je uzavretý a tam väčšina poisťovní, ak nie každá, by k tomu pristupovali, že si to mala mať uzamknuté. Dokonca, čo si aj pamätám z niektorých školení, tak hovorili, že nie je dobre mať bicykel na balkóne. Lebo ak povedzme bývaš na vyššom prízemí, alebo aj vyššie, hej, deje sa hocičo, tak nebol dostatočne uzavretý, tak proste nemusia ti vôbec plniť. No a potom je aj dôležité, že do akej čiastky plnia tieto veci. A mnohé poisťovne si uvedomujú, že ľudia už nakupujú tie bicykle vo väčšom a majú aj veľkú hodnotu, tak majú proste aj balíčky, kde si vieš na vyššiu hodnotu pripoistiť ten bicykel ešte individuálne. Takže, no, ak má klient naozaj záujem, že chce mať tú nehnuteľnosť poistenú dobre, tak je tam množstvo vecí, ktoré dokáže prebrať s tým maklérom. Ak je povedzme tá hodnota nehnuteľnosti, hodnota tej domácnosti vyššia, tak spraviť súpis a naozaj vedieť potom vydokladovať tej poisťovni, že mám takéto a takéto zariadenie. Áno. Odkladať si doklady, faktúry. Áno, pri väčších poistných sumách, tak tam už maklér musí spraviť aj obliadku tej nehnuteľnosti a zápis z tej nehnuteľnosti. Keď si idem robiť tú poistku nehnuteľnosti a domácnosti a robím si nejaké prepočty na internete cez rôzne nejaké cenové kalkulačky a tak v rámci jednotlivých ponúk vznikajú rôzne cenové rozdiely. No a v čom vzniká ten rozdiel? A je tam cena naozaj ten taký podstatný ukazovateľ? Tak keď sa pozrieme cenou alebo tou cenotvorbou naprieč poisťovňami, tak sú tam logické rozdiely. Pretože každá poisťovňa má nastavenú tú cenotvorbu a to krytie rizík inými sadzbami. A treba si uvedomiť, že poisťovňa musí tvoriť zisk. Je to podnikateľský subjekt a musí podnikať zodpovedne. To znamená, že tak, aby dokázali vykryť ten poistný kmeň, tie rizika, ktoré môžu nastať. Dokonca niektoré poisťovne, bolo to v rámci trocha iného segmentu, v rámci aut, ale dostali už viackrát aj pokutu od Národnej banky Slovenska za to, že dávali príliš nízke poistné, že vybrali príliš nízke poistné v porovnaní s inými poisťovňami a proste ono to musí byť udržateľné. A čo sa týka tých rozdielov v cenách, tak v rámci konkurencie je to logické, lebo každý ten produkt obsahuje vnútro toho produktu je naprieč poisťovňami rôzne a odlišné. To, čo sa na prvý pohľad zdá lacné, tak môže byť v skutočnosti oveľa drahšie ako tá ponuka, ktorá je o niečo drahšia, ale ten obsah toho produktu je výrazne lepší. A v rámci týchto internetových prehliadačov vznikajú rozdiely aj v tom, že niektoré poisťovne ponúkajú balíčkové riešenia a cieľom tých porovnávačov je, aby tí klienti kúpili u nich a oni vedia, že proste klient sa rozhoduje na základe ceny. Tak klient vidí dve rovnaké poisťovne, ale dve rôzne ceny na dvoch rôznych portáloch. Väčšinou, v drvej väčšine prípadov je to kvôli tomu, že proste tunak je nejaký základný balík a tunak je povedzme vyšší alebo najvyšší balík. A klient si povie, a toto je lacnejšie, to je tá istá poisťovňa, idem do toho. Ale nie je to ten istý produkt, lebo tu je nejaké základné krytie a tu je to krytie výrazne širšie. Napríklad môj porovnávač je nastavený na tie vyššie, najvyššie balíky a je tak nastavený preto, lebo pre mňa je dôležité, aby klienti dostali peniaze, keď sa niečo stane. Ano. Aby to nebolo oklieštené, že táto udalosť áno a táto už nie a toto už neplníme preto a preto. Lebo klient žije v tom, že platí poistku a že je krytý. No a keď sa niečo stane, tak tí ľudia budú nadávať.
a budú zvalovať chybu nie na seba, ale na toho makléra, na tú poisťovňu. Áno. No a sú aj takíto špekulanti, ktorí chcú ušetriť a tam musí byť proste ten maklér zásadový, že no nie, ja nepôjdem do toho základného balíka. Ak už chcem ten obchod a chcem do toho ísť, tak OK, tu mi v zázname podpíš, že si odmietol navrhované krytie a ja mám dôkaz a istotu, že ak by nastala udalosť, ktorá nie je zakomponovaná v tom základnom balíku, tak proste som chránený. Lebo ten klient zabudne a Slováci majú tendenciu zvalovať vinu na druhých a nedajú si tú sebareflexiu, to zrkadlo a maklér zabudne pri tom množstve dát klientov. Takže naozaj tá cena nie je ukazovateľ a rozprávame sa už skoro hodinu o tejto téme a naozaj toto je tak rozsiahla téma, že keby sme sa tu rozprávali aj mesiac, tak stále je čo rozoberať a keby sme volali odborníkov z tohto segmentu, tak je to naozaj veľmi rozsiahly segment. Je to komplikované. Tomáš, v článkoch píšeš, že pri poistení treba vždycky uvádzať pravdu. Ako je to s poistnými podvodmi? Dejú sa. Zaujímavé sú tie školenia, ktoré máme pravidelne od likvidátorov, ktorí rozprávajú reálne skúsenosti v rámci ich práce. Lebo jedna vec je dojednať tú zmluvu a ďalšia vec je potom riešiť tie poistné udalosti a každý vnímame tú svoju prácu, aj keď sme v jednom sektore, tak vnímame tú prácu svojou optikou, lebo ten biznis je tak rozsiahly a je dobré, že napríklad mávame aj takéto školenia, kde príde likvidátor a rozpráva o tej svojej práci. No a ľudia častokrát špekulujú pri poistení. Chcú z poisťovne vytrieskať peniaze a proste zatája nejaké skutočnosti. Lenže treba si uvedomiť, že tá poisťovňa má určitý budžet peňazí na tie plnenia. No a ak by teraz plnila všetkým, tak proste nemá dostatok peňazí tá poisťovňa skrachuje. Oni musia naozaj veľmi zodpovedne pristupovať, komu dajú peniaze a musia to prešetriť, lebo keby bola spoločnosť nastavená inak, tak proste nemusia taký dôraz klásť na to, aby sa to tak dôkladne prešetrovalo. Ale keď vidia, že proste tí ľudia špekulujú a chcú získať peniaze, na ktoré nemajú nárok, tak naozaj tá poisťovňa k tomu musí pristupovať zodpovedne a obozretne. No a oni už majú toľko skúseností za tie roky, že oni zistia. Dám taký príklad. Klientka tvrdila, že má v poriadku dom. Bolo zemetrasenie na východe a proste po zemetrasení si ho išla poistiť. V nejakom väčšom časovom rozostupe, nie hneď. Áno. No a vlastne toto nesúviselo ani s tým zemetrasením, keď si vezme. Ona mala proste popraskaný dom. Áno. Bola si so mnou na tej konferencii? Áno, bola som. Viem presne, videla som to. Tak proste bolo zemetrasenie, ona to nahlásila ako poistnú udalosť. No a rozprával nám ten likvidátor vtedy, že ako jednoducho sa dá takáto udalosť zistiť. Že proste pozrú si cez Google fotky tej nehnuteľnosti, lebo tie sa pravidelne pridávajú a ten dom bol proste popraskaný už pred tou udalosťou. Áno. No a ona chcela z poisťovne peniaze, ešte sa rozčúvala, ukázala jej fotky, že aká poistná udalosť, že toto už bolo pred dojednaním zmluvy. Ako tí ľudia sú fakt, že prešpekulovaní a tým pádom, keby takejto klientke tá poisťovňa vyplatila peniaze, tak potom nemajú na tých ľudí, ktorí naozaj tú škodu mali. Takže a takýchto prípadov sa deje veľa. Je tam potom aj veľmi dôležité, ako sú postavené tie nehnuteľnosti, či sú kvalitné. Bolo tam, myslím, že v rámci tejto konferencie spomenuté ešte, že robili nejakú prerábku školy a nebolo na to povolenie. A spravili to fakt, že amatérsky, fušersky. A ono sa to potom to bolo vlastne nejaká predeľovacia chodba, spravili tam nejaký oblúk, nejakú prístavbu niečoho a ono sa to zrútilo.
A tam je, že nebolo vôbec nahlásené tá stavba. Vôbec neboli dodržané predpisy v rámci práce, bolo to odfláknuté. A tam jeden aspekt, že keby to aj bolo, oni mali nejakú poistku, ale proste oni proste, to bola čierna stavba a nebolo tam vôbec dodržané tie predpisy, ktoré dodržané majú byť, takže to nebola náhodná udalosť. To proste bola otázka času, kedy to padne. A ďalšia vec, že ešte keby sa, našťastie sa nikomu nič nestalo, ale keby niekomu tie tehly padnú na hlavu a ho tam prizabijú, tak oni nemajú nárok z poisťovne. Tam zase sa bavíme o tých škodách na zdraví, kde môžu spôsobiť človeku trvalé následky na celý život. No a oni samozrejme chceli poistné plnenie, ale nemali nárok. A takýchto udalostí je naozaj veľa v tých poisťovniach a preto je dôležité, aby naozaj klient uvádzal pravdivo ten stav tej nehnuteľnosti, aby mal spravené pravidelne tie revízne kontroly, všetky tieto veci a vedel všetko vydokladovať, keď sa stane, pretože keď to nevie vydokladovať, tak ako chce od poisťovne peniaze. Čo štandardne býva kryté pri tých poisteniach nehnuteľnosti? Tak najčastejšie sa kryje živel, krádež, vlámanie, odcudzenie, vandalizmus, takéto škody. No každé poistné podmienky obsahujú aj takýto formulár, kde máte taký jednoduchý rozpis toho, čo tá daná poisťovňa kryje. A tak, ako som spomínal, je nejaké základné rozdelenie poistenie nehnuteľnosti, domácnosti, zodpovednosti, ale najčastejšie bývajú tie škody z toho živlu, požiar, vodovodné škody bývajú často a tak ďalej. Inak častokrát ľudia aj argumentujú, že tie poistky sú stále drahšie a drahšie. Jeden aspekt je to, že máme veľmi vysoké daňové zaťaženie. Druhý aspekt je to, že tie škody sú veľké a aj ten poistný trh sa stále vyvíja, mení a vplyvom aj tej klimatickej zmeny bývajú teraz už tie škody, tie udalosti, ktoré sa dejú, robia tak veľké škody, že už dneska sa aj rozpráva o tom, že pokiaľ to bude takto každý rok, takéto veľké povodne, výchrice a tak ďalej, tak tie poisťovne to nebudú mať z čoho kryť, lebo to sú škody, obrovské škody v miliardách, čo si nevieme predstaviť, čo musí tie poisťovne riešiť, keď nastane taká tá udalosť. Čiže oni musia vyberať tie poistné podľa toho, aby boli udržateľní a videli všetkým vyplatiť. Iná vec je, ako mi včera namietal klient, že mu zase zdražila poistka, no tak keď poisťovňa zvihli sadzby na dane, tak proste to musia uplatniť do tej cenotvorby. A keď niekto povie vo vláde, že dali sme poisťovňam vyšší odvod, vyššiu sadzbu alebo bankám. Tí bežní ľudia si neuvedomujú, že to nedali tým poisťovňam a bankám. Tí politici to dali tým bežným občanom, ktorí to zaplatia v tej vyššej poistke. Prebrali sme vlastne aj zodpovednosť prenajímateľa z vlastníctva. Je to veľmi rozsiahla téma. Teraz som si spomenul na klienta, ktorý má rodinný dom a býva pod horou a má tam vysoké stromy. A zaujímalo ho napríklad, keby na jeho pozemku, že je výchrica a nejaký strom spadne na jeho pozemku susedovi do dvora alebo na dom, že ako by sa to riešilo. To som musel individuálne prezisťovať v poisťovne, ako by tomu prestupovali a že z koho vlastne poistky by to bolo plnené a z akého pripoistenia. Ako sú to naozaj komplikované veci alebo minulo som mal klientku, pre ktorú bola dôležitá podstatná podzemná voda. Nie každá poisťovňa to plní a niektorá poisťovňa plní viac, iné plnia menej. Tak pre ňu bolo toto dôležité, lebo bola v takej oblasti, kde toto riziko hrozilo viac. Tak som prezisťoval limity v rámci jednotlivých poisťovní. A kde to pre ňu v rámci tohto rizika, lebo to pre ňu bolo dôležité, vychádza najlepšie. Hej. Takže štandardne, keď si nastavíte tú poistku na ten najvyšší balík, tak tam máte už kryté všetko. A tá cena medzi základným balíkom a najvyšším balíkom je, povedzme, pár desiatkách eur ročne. Vy ste v tom základnom balíku ušetrili možno, 30-40 eur. A to som možno aj veľa povedal. Ale proste tá lacnejšia poistka je drahšia.
lebo táto obsahuje ďaleko viac vecí. V jednom z tvojich článkov som čítala, že v prípade zmeny vlastníka alebo predaje nehnuteľnosti je potrebné si uzatvoriť novú poistnú zmluvu. Ako to funguje v praxi? No, v prípade zmeny vlastníka to treba poisťovni nahlásiť. To napríklad môže byť situácia, že rodičia darujú formou darovacej zmluvy svojmu dieťaťu nehnuteľnosť a nenahlásia tu danej poisťovni a môže vzniknúť problém v prípade poistnej udalosti. Môže, nemusí, záleží aj od poisťovne. Takéto zásadné veci treba poisťovni nahlasovať. No a v prípade, povedzme, predaja nehnuteľnosti, tak zo zákona podľa občianskeho zákonníka poistka zaniká. Ak daná poisťovňa nebola o tom informovaná a nevie, že proste sa tam zmenil vlastník a klient platí tú poistku ďalej, tak v prípade, ak by aj nastala poistná udalosť, tak oni nemôžu plniť. Áno. Hej, takže keby to bolo aj medzi rodinou, že je tam predaj medzi nejakými spriaznenými osobami a tak ďalej, tak vždy treba zrušiť starú zmluvu z dôvodu predaja, nahlásiť to poisťovni a urobiť novú poistnú zmluvu, kde poisteným bude ten nový majiteľ. Mňa ešte napadla tá otázka ohľadom vytopenia bytu. Ak ma vytopí sused, ktorý nemá poistenú ani nehnuteľnosť, ani domácnosť, ani zodpovednosť za škodu, tak je možné, že vlastne dostanem nejaké peniaze za náhradu tej škody. Áno. Zase platí, keď mám poistenú svoju nehnuteľnosť, tak môžem byť v pohode, môžem byť v kľude. Takúto situáciu som pred nejakým časom, sa ma na to pýtala jedna klientka a on dokonca aj mal poistku, ale nemal tam všetko dobre nastavené a už si nepamätám presné informácie, ale som povedal, že môže v kľude spávať, pretože ona to má nastavené dobre. A keby aj takýto sused nemal poistenie vôbec, tak v tom prípade poisťovňa mne vyplatí ako poškodenému, moja poisťovňa mne vyplatí ako poškodenému peniaze a následne tá poisťovňa si vymáha tie peniaze od toho suseda, ktorý tú škodu spôsobil. Takže mne ako poškodenému peniaze prišli, som v pohode a potom sa už sused, proste bude musieť zaplatiť tú škodu tej poisťovni. Takže nemá zmysel šetriť na poistkách, lebo neobídu to tí ľudia. Ak by bola situácia, že majú obidvaja poistku, tak potom si to už poisťovne riešia medzi sebou. Tebe prídu peniaze, opravíš si nehnuteľnosť. On, ak má poistenú nielen zodpovednosť, ale normálne aj domácnosť, respektíve škoda vznikla z nehnuteľnosti a nehnuteľnosť, má to dobre nastavené. Obidvaja dostanú peniaze z poisťovní a všetci sú spokojní. Jasné. Čo robiť, keď nastane poistná udalosť? V prvom rade netreba tvoriť paniku. Veľa ľudí začne napríklad, vznikne škoda a začnú to hneď upratovať. Ani si neuvedomia v tom šoku, že čo sa stalo a chytro to idú opraviť, zlikvidovať dôkazy. No najprv to musíte pofotiť všetko. Stane sa nejaká udalosť, tak hneď vybrať telefón a pofotiť to. Odfotiť celú miestnosť, aby bolo všetko vidieť, až potom robiť detaily. Tam musí byť proste zrejmé, že čo sa stalo, aby tá poisťovňa videla. Ak je to nejaká väčšia škoda, že toto napríklad som mal na mysle nejaké menšie škody, ale ak je to nejaká, hneď to treba bezodkladne nahlásiť poisťovne aj tieto, ale ak je to väčšia škoda, tak nestačí len pofotiť, ale aj zavolať do tej poisťovne. Stalo sa toto a toto. Ako mám postupovať? Môžem začať odpratávať kebyže je nejaká, povodeň väčšia, môžem to začať odpratávať, alebo je potrebné, aby prišiel likvidátor, prehodnotil to, skontroloval. Ak poisťovňa povie, dá informáciu, že stačí nám fotodokumentácia a tak ďalej, tak OK, ale ak povie, že je potrebné, aby tam prišiel prehodnotiť ešte likvidátor, tak klient musí počkať. A toto robia ľudia častokrát chybu a potom nevedia tej poisťovni vydokladovať, čo sa stalo. Čiže keď sa mi niečo stane, tak je dobré hneď to riešiť s poisťovňou? Áno. Zavolať na asistenčnú linku, to je najjednoduchšie. A opýtať sa, nahlásiť poistnú udalosť, pofotiť všetko.
Potom tie poistné udalosti sa dajú aj veľmi rýchlo elektronicky vyklikať, nahlásiť. No a kontaktovať svojho makléra, povedať, čo sa mu stalo. Ten prípadne ešte inštruuje toho klienta, čo sa stalo. No a potom informovať svojho makléra, že či poisťovňa poslala peniaze, či bolo všetko v pohode. Niekedy sa stane, že mal som takú situáciu, kamarátovi zhorel gauč. Neviem, ako sa mu to podarilo, ale proste začal mu horieť gauč, vznikla tam škoda. No a poisťovňa napísala, že nech to zaplatí a nech potom pošle faktúru, že koľko to stálo. A klient bol taký, že on to nechcel platiť zo svojho, že to chce platiť z tej poistky, keď si to už platí. Tak ja som napísal do poisťovne, že klient nemá peniaze na opravu a že potrebuje peniaze z poisťovne a že z tej opravy to zaplatí a potom ma vydokladuje, že to bolo. Poisťovňa bola ochotná to spraviť takto, otočiť ten proces, vyhovieť tomu klientovi, poslala mu peniaze, predpoklad, tam bol nejaký odhad, koľko to môže stať a riešilo sa to aj takýmto spôsobom. Jasne. Takže pofotiť, zavolať do poisťovne, nahlásiť poistnú udalosť, dať im všetky potrebné doklady, ktoré potrebujú, komunikovať s tou poisťovňou. Ak je väčšia škoda na nehnuteľnosti a nehnuteľnosť je založená v banke, informovať aj banku, makléra. Pokiaľ komunikuje ten klient a má všetko nastavené tak, ako má byť, tak môže byť v kľude. Tomáš, je to, čo sa týka poistenia nehnuteľnosti a domácnosti, je to naozaj široká, komplexná a náročná téma a nedá sa to všetko obsiahnuť v rámci jedného rozhovoru. Určite by bolo fajn umocniť túto tému na budúce. A treba si určite dávať pozor na to poistenie nehnuteľnosti. Ďakujem ti veľmi pekne za tvoje odborné rady, za to, že si nám priblížil bližšie, na čo si dávať pozor, o čom je to poistenie, či sa oplatí. A teda teším sa na budúce, čo nám povieš. A zároveň lúčim sa s tebou, prajem ti pekný deň a vám divákom tiež. Ďakujem. Pozdravujem divákov. Dovidenia. Dovidenia.